budete sa môcť ešte pripojiť minimálne 25, keďže 60 je tuším limit, že? Ľudia, koľko môže byť maximálne hráčov? Asi 60, že? Nedá sa ešte nastaviť, že viac. 60 je tuším úplný limit, či? No nič, takže finále je Royal Fumble. Aha, to sú nejaké tie chvosty, že? Okej, aspoň uvidím, no, pár tých nových minihier, lebo toto... Aba, to som hral už dávno, to už pred rokom bolo, tuším. Minimálne niečo na tento spôsob. Jo, 60 je max? Okej, takže 60 ľudí je max. Jo, takže ty proste máš chvost a on ti ho musí čornúť. Minúta 30, okej. Jo, takže ste piati a vlastne len jeden. Jeden chvost a ten vyhra, okej. Kámo, ty teraz byť tým, čo má chvost, tak to je celkom sranda, no. Všetci ťa proste naháňajú piati. Ale ide si chalan. Bude tu musieť ešte ale minútu udržať, čo asi nedá. To sa mi nechce veriť, že by to dokázal minútu v kúse. No, no, už spadol, už je koniec. Chalani, no tak to ste ho mali dať už. To už ste ho mali dať. Už ste ho mali dať. Aj, no, no, no. 40 sekúnd. Teraz to má Richie. No, no, no. OK, OK. To si dokazil, kámo. Oh my god, jak to, že si sa mu tam vyhol. Čo ti dáva? Wow. Kámo, tak teraz ten vlk, ty vole, tam. No, 18 sekúnd. Udrží to Richie? Udrží to Richie, kámo, 15 sekúnd. Kámo, no way. Oh môj bože, jaká dráma. 5 sekúnd. O môj bože, ty kokos. Tak toto bol neuveriteľný klač. Čo ti dáva? Tak toto bol neuveriteľné dráma. No lol. Lmao. Dobre, no. Tak GG, prvá hra za nami.